Poslanci mestského zastupiteľstva sa stretli na ďalšom riadnom rokovaní. V Skalici sa konal medzinárodný kurz ortopédov. Mestský futbalový klub má nové logo. Skončila sa letná príprava mestského hokejového klubu mládeže Skalica. 23. júna sa poslanci stretli na ďalšom rokovaní mestského zastupiteľstva. V úvode po krátkej diskusii zobrali na vedomie tri správy o činnosti a hospodárení za rok 2014. Fakultnej nemocnice s poliklinikou Skalica akciovej spoločnosti, neziskovej organizácie Štíbor, Mestské centrum sociálnych služieb Skalica a neinvestičného fondu mesta Skalica. Poslanci schválili návrhy na udelenie ceny mesta Skalica a ceny primátora mesta Skalica, ktoré budú odovzdané na slávnostnom zasadnutí mestského zastupiteľstva 18. septembra. S výnimkou niekoľkých poslancov bol schválený návrh budúceho odpredaja akcií spoločnosti Bratislavská vodárenská spoločnosť. Posledným bodom rokovania bola téma podpory seniorského hokeja na základe oficiálneho listu HK 36 Skalica poslancom. Niektorí poslanci sa k téme postavili naozaj zainteresovane. Prišli na rokovanie v dresoch. O tom, aké sú postoje poslancov k tejto otázke, ale aj k téme budúceho odpredaja akcií spoločnosti Bratislavská vodárenská, si viac povieme v nasledujúcom vydaní Skalického magazínu. Na základe výberového konania a jeho výsledkov bol primátorom mesta Ľudovítom Barátom do funkcie riaditeľa základnej školy Vajanského opätovne vymenovaný Vladimír Šenk. Dekrét staronovému riaditeľovi primátor odovzdal v pondelok 29. júna za prítomnosti vedúcej oddelenia školstva a športu Mestského úradu Skalica Terézie Lang. Fakultná nemocnica s poliklinikou Skalica pripravila 18. a 19. júna medzinárodný inštruktážny kurz pre odborníkov z oblasti ortopédie a traumatológie so zameraním na korekčné operácie na prednej časti chodidla. Prednášajúcimi lekármi boli odborné kapacity v oblasti ortopédie a traumatológie zo Slovenska i zahraničia. Dneska sa nám podarilo zorganizovať stretnutie dvoch špičkových lekárov z Európskej únie, z Ostrovov a z Francúzska, ktorí nám prišli povedať svoje skúsenosti s novou metódou riešenie ženského plochonožia. Ženské plochonožie trápi veľkú populáciu, hlavne žien, pri nosení topánok a rôznej aktivity spoločenskej alebo športovej. A toto je viac menej taká prevratná metóda, ktorá by sa dala aplikovať. V Skalici sa podarilo spraviť také tzv. Školiace centrum pre ostatných lekárov z krajín ako Slovensko, Čechy, ktorí odozdávajú skúsenosti našim lekárom, a teda hlavne na Slovensku. Na Skalickom oddelení ortopédie a traumatológie túto operáciu už 2 roky vykonávajú. Toto ochorenie sa lieči už od nepamäti. Je asi 50-60 druhov operácií, ktoré sa vykonávali aj na našom oddelení. Máme najlepšie výsledky, preto sme aj zorganizovali tento kongres a hlavne tie naše pacientky sú spokojné po týchto zákrokoch. Patrí to jedným z tých najťažších operácií v ortopédii, lebo diagnostika musí byť správna a samotné prevedenie tejto operácie vyžaduje veľkú zručnosť operatéra. V Skalickej nemocnici sa tejto špecializovanej operácii venujú traja lekári. Je to doktor Uhrín, doktor Petrík a ja. Výhodou tejto operácie je, že po zákroku nemusia byť pacientky dlho na oddelení. Pacientky púšťame na druhý, tretí deň domov, ale 6 týždňov nosia takú špeciálnu ortézu, lebo čakáme, kedy sa tie kosti zhoja. Sú tie operácie úspešné, alebo ich treba opakovať? Práve toto je typ operácií. Voľakedy v populácii bola taká historka, alebo sa niesla taká tradícia, že nedajte si zoperovať ten palec, že narastie vám znovu, ale táto operácia garantuje, že k recidíve by nemalo dojsť, ak je všetko dobre spravené. Okrem teoretickej časti a prednášok si lekári mohli túto prevratnú metódu vyskúšať na pripravených modeloch.
Iba pred niekoľkými dňami sa skončila výstava absolventov výtvarného odboru Základnej umeleckej školy Skalica v galérii u Františkánov. Je to tradičné podujatie na konci každého školského roku, ale tento raz si pedagógovia i žiaci pripomenuli 65. výročie založenia školy a 40. výročie otvorenia výtvarného odboru. Za jeho založením stála pedagogička školy Mária Kišková. Spravila som si prieskum v školách a zistila som, že záujem je dosť veľký. Tak bola vytvorená podmienka pre otvorenie tohto odboru. V prvom roku chodilo na výtvarný odbor 70 žiakov. V ďalšom roku už bolo raz toľko žiakov, takže pribudol ďalší učiteľ na tento výtvarný odbor. Druhým pedagógom výtvarného odboru bol Igor Kiška a postupne sa zvyšoval počet žiakov i pedagógov. Po týchto 40 rokoch chodí na výtvarný odbor okolo 450 žiakov, pôsobí tam 5 pedagógov. Sme známi v rámci Slovenska, ale i medzinárodne, pretože sme získali veľmi veľa ocenení na medzinárodných výstavách a súťažiach. Osobne sme prebrali ceny ako v Bruseli, v Lidiciach, v Toruni. Kvalitu odboru podporuje aj fakt, že viacerí absolventi Skalickej základnej umeleckej školy v priebehu uplynulých rokov pokračovali v ďalšom vyššom štúdiu výtvarného umenia a niektorí sa v tomto odbore výraznejšie presadili. Pripomeňme, že Mária Kišková bola za svoju prácu ocenená ministrom školstva Gorazdovou medailou za rozvoj výtvarného školstva na Slovensku. Možno mnohí nevedia, ale pred necelými 10 rokmi bolo na výtvarnom odbore Skalickej Zušky otvorené aj štúdium pre dospelých. Pred koncom školského roka bola v galérii u Františkánov otvorená výstava pod zvláštnym názvom My špďáci. Skrýva sa pod tým reprezentačná prezentácia prác študentov Základnej umeleckej školy Skalica štúdia pre dospelých. Na starosti ich majú dvaja pedagógovia školy. Práca s dospelými žiakmi je zložitá, ale zaujímavá, totiž čím je ten žiak starší, tak tým viacej prejavuje svoj názor a potom dochádza k takému tomu výtvarnému konfliktu medzi mnou a tým študentom, pretože nie je vždy všetko, čo sa mne páči, páči sa aj jemu a zasa naopak. Ale to je vlastne to dôležité, pretože to nás posúva ďalej a výsledkom toho sú tieto krásne umelecké diela, ktoré sú odrazom ich vlastne vnímania sveta a farebného cítenia a trošku toho môjho výtvarného vplyvu. Žiaci štúdia pre dospelých obľubujú viaceré techniky. Máme veľa kresliarov, máme veľa maliarov, vlastne chcú si vyskúšať všetko. Koľko máte žiakov? No, čo sa týka študentov štúdia pre dospelých, ja konkrétne 22. Žiaci štúdia pre dospelých sa môžu venovať výtvarnému umeniu alebo aj keramike. Je to trošku úplne niečo iné ako s deťmi, pretože dospelí prídu, už majú určité svoje predstavy a pracujú, ticho pracujú a vytvárajú svoje dielka. Veľmi ich musíte usmerňovať, alebo si nedajú do toho hovoriť? Sú typy, ktoré si nedajú hovoriť, ale u tej keramiky je to trošku záľudné, pretože tá keramika má svoju technológiu a tá nepustí. A niektorí si myslia, že tú keramiku tam trošku nejak ošidia, alebo proste vyhrajú nad ňou, ale ona im to splatí tým, že dajme tomu sa to nepodarí. Sú šikovní keramikári? Ale sú. Je tam veľmi veľa druhov ako ľudí v tvorivosti. Niektorí sú do detailu, niektorí sú takí voľnejší, tam niektorí zasa vymýšľajú rôzne spôsoby vytvárania, takže je tam veľký rozdiel. Inšpirujú vás vaši žiaci aj vo vašej tvorbe? Akože môžem povedať, že majú dobré nápady, ale ja keď tak, ja si ich môžem pretvoriť ako k svojej podobe. Čo vedie dospelých ľudí zamestnaných s rodinami, na rozdiel od detí s mnohými povinnosťami a starosťami k štúdiu výtvarného umenia? Vždy som mala záujem o výtvarnú výchovu, ale tak nejak v živote som sa tomu nevenovala a stretla som jednu priateľku, ktorá sem chodila. Nevedela som o tej možnosti a ona mňa potom teda naviedla, aby som sa prihlásila a dodnes toho teda neľutujem. Je to úžasný relax a sme radi, keď sa niečo nové naučíme a dá sa povedať, že na tej výtvarnej výchove pani učiteľka nás veľmi dobre vedie a aj vie usmerniť. Partia žiakov myslím si, že je celkom dobrá, v podstate vekovo od 20 do 68. Využijete to, čo ste získali na škole, tie skúsenosti aj vo svojom osobnom živote? No určite, pretože malujem už aj doma, čomu som sa v podstate počas toho aktívneho života nevenovala.
Aj máte doma svoj obrazok zavesený, alebo niekto z vašej rodiny? Nie len jeden a čo robím, tak všetko len rozdávam. Keď som ešte chodila do základnej školy, tak ja som vtedy veľmi malovala, aj teda olejomalby som robila, chodilo mi to na výstavy, ale nikdy sa mi nič nevrátilo, asi si to niekto tam rozobral. Potom som sa prihlásila na školu umeleckého priemyslu, tam ma nezobrali, tak som s tým úplne sekla, nič som už ďalej nerobila. A teraz na staré kolená mi to tak nejak veľce dobre padlo, že teda môžem sa tomu venovať, lebo je to veľce výborná činnosť. Diskutujeme aj medzi sebou, ale čo teda chceme vedieť viac, tak to sa pýtame nášho pána učiteľa, on je skutočne naj, on je odborník v tej keramike a je veľmi sčítaný, lebo keď mu dáme akúkoľvek otázku, čiže zo starovekej nejakej keramiky alebo z novovekej, on nám vždy vie dobre odpovedať. Takže to je naozaj na úrovni. Teraz zistujem, že to není až také ťažké, lebo tu za začiatku áno, to som nevedela urobiť z toho nič, ale teraz je to už celkom iná práca. Tak nikdy zo mňa nebude nejaký umelec, to je jasné, ale na tej mojej úrovni neprofesionálnej sa mi to veľmi páči a môžem vymýšľať kadečo a skladať do toho svoje nápady, takže sa mi to páči naozaj. Aj nejakú tú záhradnú som už teda urobila, takže si to dávam doma na dvor, no a robím aj takéto všelijaké misky, tácky, taniere a veľa som už rozdala. Po rodine poznám ich, takže majú odo mňa hodne už vecí. Skalica je hokejové, futbalové, ale i hokejbalové mesto. V hokejbale hrá už niekoľko sezón najvyššiu súťaž a tak nečudo, že sa v širokej liahni hráčov nachádza niekoľko, ktorí nereprezentujú iba mesto Skalica v najvyššej súťaži, ale dostali sa i do reprezentácie a už niekoľkokrát. Bolo tomu tak i v tomto roku a aj zásluhou niekoľkých Skaličanov si reprezentačný výber Slovenska vybojoval titul majstrov sveta. Zlatú medailu z majstrovstiev sveta v hokejbale vo Švajčiarsku si do Skalice priviezli brankár Ľubor Komenda, obranca Robert Mikéska a útočníci Milan Rampáček a Jaroslav Martinusík. A pripomeňme, že sme mali zastúpenie aj medzi rozhodcami v osobách Romana Jančíka a Mariana Valachoviča. Viac si o šampionáte povieme po slávnostnom prijatí majstrov sveta na Skalickej radnici. Piatok 26. júna bol posledným dňom letnej prípravy pre športové hokejové triedy. Manažér klubu bol s jej priebehom a podmienkami spokojný. Čo sa týka prípravy celkovo mládežníckeho hokejového klubu Skalica, myslím, že v podmienkach, ktoré nám ponúka skalické športoviska v okolí zimného štadióna, ale aj príroda, sú, ja hovorím, na veľmi vysokej úrovni. Tréningy mohli byť vo všetkých kategóriách výrazne variabilné. Nechodili sme stále na to isté miesto. Tým pádom chlapci nemali problém vo všetkých kategóriách, problém s hlavou, že a zase sme na tom istom mieste. Práve naopak, tá variabilita bola veľmi dôležitá. Takisto materiálno-technické zabezpečenie v telocvičniach, posilňovniach, v rozcvičovni na herné zručnosti a rozvoj hráčkej techniky bol na vysokej úrovni. Taktiež by som rád poďakoval základnej škole Malého, takisto to je druhá základná škola, taktiež prvá základná škola, ktorá nám vyšla maximálne v ústretí. V ústretí sa pripravovali dorastenci juniori na základnej škole Malého, všetky ostatné kategórie žiaci a prípravkári. A hovorím, do prípravy sme sa snažili vložiť aj nejaké inovatívne prvky. Vrátili sme sa k veciam, ktoré sa robili 10-15 rokov dozadu, či to boli seleného cvičenia, to znamená rozvoj silových schopností so správnou technikou. V starších kategóriách sme prešli cez spieracké cviky s trénerom na spieranie a na ten silový trojboj, ktorý jednoducho prišiel, ukázal, vysvetlil. Takže ja hovorím, čo sa týka podmienok na letnú prípravu, v prípravnom období môžeme byť nadmieru spokojný. Počas letnej prípravy bol zabezpečený kompletný tréningový proces kvalifikovanými trénermi. Čo sa týka trénerského obsadenia, tak v podstate všetci tréneri, ktorí boli pred sezónou zazmluvnení, vykonávali počas prípravného obdobia svoju činnosť v plnom rozsahu, takisto ich asistenti. Hlavní tréneri absolvovali bez výnimky 100% dochádzku, nevynechávali pre ani zdravotné problémy, ani osobné problémy, čo som im veľmi vďačný a verím tomu, že to vydrží celú sezónu. Taktiež veľká vďaka patrí asistentom, ktorí nie sú profesionáli, robia to popri pracovnej vyťaženosti a jednoducho ja som veľmi rád, že práve
títo ľudia, ktorí boli zazmluvnení a pracujú pre tento mládežnícky oddiel, zatiaľ naplňajú predsavzatia, naplňajú naše predstavy o tom, ako by to mohlo fungovať, samozrejme stále čo zlepšovať. A ja verím tomu, že predsúťažné obdobie zase posunieme troška vyššie a absolvujeme tú sezónu, ktorá bude veľmi ťažká, keďže bude prvá pre nás a veľmi dlhá, v najlepšom svetle, ako môžeme. Posledný mládežnícky tím, ktorý prípravu ukončil až v pondelok 29. júna, boli juniori. Ľudia odchádzajú na dovolenky, chlapci si musia troška oddychnúť po tých 8-9 týždňoch prípravy, ale verím tomu, že budú mať nastavené individuálne plány, aby pokračovali ďalej. Takisto tréneri potrebujú troška oddychnúť, lebo bude to v podstate pre nich posledná nejaká taká dovolenka a možný relax na to, aby odtiahli tých 8-9 mesiacov, ktorý nás čaká. Takže každému trénerovi alebo každému činovníkovi prajem hlavne dobré leto, veľa slnka, hlavne nech si zresetujú hlavu, oddychnú si, naberú fyzických síl, pretože čaká nás strašne veľa práce a ja verím tomu, že to zvládneme spoločnými silami a že to posunieme zase o nejaký krok ďalej. Jednotlivé týmy Mestského hokejového klubu mládeže by sa mali začať schádzať 20. júla a o niekoľko dní neskôr prvýkrát vykorčuľujú na ľad. V nedeľu 28. júna sa v zábavno-obchodnom centre Max uskutočnilo stretnutie s hráčmi a funkcionármi Mestského futbalového klubu Skalica pri príležitosti ich postupu do najvyššej súťaže. V úvode bolo predstavené nové logo Mestského futbalového klubu, ktoré šampanským pokrstil primátor Skalice Ľudovít Barát. Pre deti boli pripravené hry, upomienkové predmety klubu a autogramiáda hráčov. Po ročnej prestávke sa obnovila tradícia z konca letnej prípravy hokejistov. 26. júna sa v areáli letných športov uskutočnilo podujatie Hokejisti a volejbalistky deťom. Bolo to zábavné dopoludnie, v rámci ktorého si deti mohli na viacerých stanoviskách vyskúšať svoju zručnosť a šikovnosť a zároveň sa zoznámiť so skalickými hokejistami, juniormi a volejbalistkami VK Iná Skalica. Popoludní sa na volejbalových ihriskách uskutočnil turnaj zmiešaných družstiev hokejistov a volejbalistiek. Aktívne sa ho zúčastnil aj čestný prezident Mestského hokejového klubu mládeže Žigo Palfi. Začali sa prázdniny a s nimi i skalické Artleto 2015. V nedeľu 5. júla pozývame deti do nádvoria vínotéky u Františkánov. O 15. hodine je pre ne pripravená rozprávka s názvom 007 kozliatok. Milovníkov dychovky pozývame do Františkánskej záhrady. Od 17. hodiny im bude vyhrávať známa malá dychová hudba Rubín. Po roku sa v Skalici opäť stretne takmer stovka ľudových remeselníkov. 11. a 12. júla sa na námestí v Skalici uskutoční remeselný jarmok.